Tvoja jucha, ako tiež asi je už niekto. No, nepohoď, čo chceš, alebo nemusíš, nechceš. Pohoď. No, poď na. A Junge, wie geht's, no? Fajn. No čo nám práve došla Janka, už je tu. Už to berie, no. No, ako? Tie staré kotičky som tuším zahodil, lebo boli pokrútené. Som ich musel trošku pokrútiť vyťahovať. No, očko sú zahodené, ale na stole máš 20 ďalších. Daj mi ho. Dobre. No a nemám ich, Ocko. To ti hovorím tretí raz, nemám ich. Prosím ťa, daj mi ho. Prosím, buď ticho, telefonuj s ním, nie. Však sú v kuchyni na zemi v igelitke, kde sú odpadky, môžeš si ich zobrať. Nikto, ty si telefonoval. Dám ti moju mamu telefón. Poď sem. Práve ja mám jeden telefón, nepoznám, že nechcem sa. No Janka práve teraz došla, každý deň. A ty si si dala prosím ťa. Daj si, telefón ti už funguje. A nedaj si však. Nikto nedobil. No ja tým si ho máš namknúť. Ja si dá volať, vyhneš. No. Čau. Áno. No, mám svoje veci. To je dorosté moje. Však dobre, ne? Na čo mi to hovoríš, ne? To je moje. Nie, že čo je tu. Mám lieky, ako láska. Tak íď strhať mrkvu, hej, lebo už máme voľné. Prosím, tak kemu to hovoríš? Však nech to má zmysel trochu. Čau. Ahoj, Ty už presťahovaný. vlastne väčšinou, áno. Pohode. Když sa rozprávame, či sa má chytiť žalúzie, ako pol hodinu traja. Má sa chytiť žalúzie a druhý, že neviem, opýtať. Ahoj. No poď si zobrať, no. Tu máš. Darčekové balenie. Mám. Veľmi dobre, že ja prečím to, ahoj to. No. Hack module expired. Blood trail activated.
dai, môj zlý. To má do toho práve. Vital signs activated. Demon Slayer. To je jasné, to tak má byť stále. Ahoj. Poďte sa vám ako inová, to pochopuje sa všetko, ale to je stále. Demon possession ended. Pred chvíľou. To je taky na straně. Vital signs activated. Nevím prečo, ale má by to být možno paníko. Hack module expired. No,